krátke video, ako resetneme servisný interval na takomto novšom Turane 2022, toto konkrétne, kde je už digitálny displej, takže štandardne aj ako na tom staršom. Zapneme tlačítko štart, naštartujú sa displeje, jeden, druhý, s tým, že zapína tlačítko bez tlačenia brzdy, aby sa motor nenaštartoval. Toto pekne odťukneme OK. Nájdeme túto položku v menu, to je dojazd, čiže je to medzi, tu je to medzi údajmi o jazde, OK. Je to takto ešte, aby bolo vidieť, kde to je prehľad, dojazd, OK. Zobrazí sa cca 10 sekúnd, podržíme tlačítko OK na volante. Následne pustíme, vyskočí skryté menučko, kde je servis. Servis, keď ťukneme tam, nám zobrazí údaje, kedy a aký servis. Ja už som ho resetoval, preto je tam teraz momentálne 0, ale pre ukážku robím toto video. Takže so šipkou na volante dole zídeme na vrátiť späť servis oleja, OK, opýta sa vynulovať, OK, vynulované, to isté spravíme s prehliadkou, OK, vynulovať, znova tlačítko na volante OK, interval sa vynuloval, môžeme pozrieť menučko, ktoré je na tomto displeji, servis, ťukneme, prehliadka 30 365, výmena oleja 15 365. Verím, že vám to pomôže takéto videjko, ktoré som aj ja dneska hľadal.